Už som od neho iba kúsok. Vietor mám úplne, že ide od neho ku mne. A ja pôjdem k nemu úplne až tak, že ma zbadá. A síce nerad z toho dôvodu, že ho vyplaším, ale aspoň uvidíte, že medveď je plaché zviera a že len tak nezautočí. No to sú tie nebezpečné zvieratá, ktoré na vás hneď zaútočia, roztrhajú vás a zožerú. Čiže toto je môj svet. Je to môj svet a všetko, čo je okolo, tak to ma nezajíma.